Čo s bývaním? To je problém, ktorý rieši drvivá väčšina mladých ľudí. Každý sníva o vlastnom bývaní, no nie každý na to má. Jednou z alternatív sú aj mestské nájomné byty. Tu je však zoznam záujemcov dosť dlhý a čakacia doba na byt je zhruba rok a pol. Mesto Poprad tvorí stály zoznam žiadateľov o nájomný byt, momentálne je v ňom 827 záujemcov. Na druhej strane má k dispozícii 458 nájomných bytov. Zhruba polovica z nich je určená na dočasný prenájom. Týchto bytov je 170 a sú to byty na Razusovej pri kostole na juhu a v Tovaranskej štvrti v Matejovciach. Záujemcov nájomný byt sa musí najskôr zapísať do stáleho zoznamu. Do stáleho zoznamu žiadateľov byt sa môže zapísať občan Popradu, ktorý nie je vlastníkom alebo nájomníkom nejakého bytu. Z tohto zoznamu schvaľuje zastupiteľstvo určitý poradovník po prejednaní v bytovej komisii. Pri zaraďovaní do užšieho výberu na pridelenie bytov musí spĺňať určité kritériá. Príjem rodiny žiadateľa nesmie prekročiť trojnásobok, respektíve 3,5-násobok životného minima. Musí mať pracovnú zmluvu alebo živnostenské oprávnenie. Za posledné 4 roky bolo na základe poradovníka pridelených zhruba 400 bytov. Zhruba rok a pol je čakacia doba, kým sa tí všetci nájomcovia z toho užšieho výberu vystriedajú. Situáciu s nájomnými bytmi by mala vylepšiť plánovaná investícia radnice. Mesto má už v tomto čase spracovanú projektovú dokumentáciu na výstavbu nového nájomného bytového domu v Matejovciach na ulici Allendeho. Ide o 6-podlažný nájomný bytový dom, kde v podstate riešime 30 bytových jednotiek, 10 trojizbových bytov, 18 dvojizbových a 2 dvojizbové byty pre imobilných. A samozrejme v závislosti od vyčlenených finančných prostriedkov v rozpočte mesta budeme môcť pristúpiť ku samotnej realizácii. Tento rok to však nebude. Na čale sú v rozpočte na rok 2014 vyčlenené prostriedky, to sú nájomné byty nižšieho štandardu. Zo strany radnice pôjde o investíciu vo výške zhruba 1 000 000 eur. V dvojpodlažnom objekte s pavláčou by malo byť postavených 30 bytových jednotiek, z toho jeden byt pre imobilných. Každá bytová jednotka má zádverie, sociálne zariadenie a kuchynský kút. Predpokladaná doba realizácie je 6 mesiacov, to znamená na jeseň tohto roka tieto byty by sme mali mať ukončené. Tieto byty sú určené sociálne slabším a budú plniť aj funkciu dočasného krízového bývania. Záujemcom o bývanie ostáva ešte tretia, a to najbežnejšia forma, a to prenájom nehnuteľnosti v súkromnom vlastníctve.